marci si pripomenieme Deň počatého dieťaťa. Ženy, ktoré donosia svoje bábätko, a to napriek tomu, že sa o ne nemôžu postarať, nech sú už dôvody akékoľvek, si zaslúžia obdiv a úctu. Vďaka dobrej legislatíve sa potom títo drobčekovia dostanú rovno do rodín, kde sa o nich starajú profesionálni rodičia, kým si ich niekto nevezme na adopciu. O starostlivosti o dieťatko a o motivácii som sa porozprávala s profesionálnou matkou Ruth Valašíkovou. Mám 3 deti a začali sme ešte aj prevádzkovať k tomu jasle. Stretla som kamarátku, ktorá úplne žiarila. Hovorí, že idem robiť profi mamu. Tak hneď som sa pýtala, že čo to znamená. No, že stará sa 24 hodín o bábätko z domova, pokiaľ sa nenajdu jeho rodičia. A tým, že bol aj manžel vedľa mňa, tak sme boli hneď rozhodnutí, že aj my by sme túto prácu chceli robiť. Vy ste vlastne zamestnankyňou detského domova. Kde je tá hranica medzi tým, že je to práca a že je to poslanie vnútorné? Je to 24 hodín v kuse. Soboty, nedele, dieťatko môže byť choré, môže byť v nemocnici, takže myslím si, že sa to zaplatiť určite nedá. Nikto to nerobí ako pre peniaze. Možno, že niekde, kde nie je práca, ale ja to berem ako poslanie. To musí byť veľmi náročné, že zrazu príde dieťatko. Ako to zvládate? Tak za každým, keď má prísť dieťatko, tak sa na ňo teším ako na prvé, ako keď je mamička tehotná. A napríklad teraz po 4 chlapcoch som mala znovu dievčatko. Tak som vylovila všetky veci z vriec, oprala som, zavesila. Už som sa z toho tak tešila, že šatočky rúžové a tak. A ešte aj manželovi som to ukázala, tak už aj on sa potešil. Väčšinou tieto detičky z detského domova dobre spia. Môžem povedať, že posledné dieťatko mi spí stále celú noc. Bude sa len keď je chorá, že má sopliky. No ale predchádzajúce, čo som mala, tak to sme stávali aj 3-krát za noc. To bolo tak vyčerpávajúce, že vtedy som myslela, že by som s tým aj skončila. Úplne som bola vyčerpaná na smrť. 3-krát v noci stávať, stále koliky, stále sa pokakalo to dieťatko a potom vlastne fungovať celý deň, že to bolo náročné. No niektoré profi mamičky môžu to mať aj náročné, že vstávajú v noci k detičkám, hlavne také, čo majú heroín v sebe alebo tak, tieto závislé deti v noci kričia, pláču, trasú sa. Ja som takéto nemala. A za tieto deti akože vždycky sa modlíme za ich vnútorné zranenia a potom veríme, že ako Boh ich má pod kontrolou a mám to v tom taký pokoj. Aký vzniká vzťah medzi profi mamou a dieťatkom? To dieťatko musí sa na mňa naviazať, ja sa musím na ňo naviazať, ale niekde v mozgu mi stále signalizuje, toto dieťatko je u teba dočasne. Teraz si jeho maminka, teraz ho lúbkaj, ale príde začas maminka, ocko, ktorí si ho zoberú, alebo môže ísť aj naspäť rodičom. Aj plačete, keď odovzdávate deti preč? Plačeme. Zavolajem z detského domova, že sú adoptívni rodičia, prídite na návštevu a vtedy už sa začínam aj ja na to psychicky pripravovať, že už sú rodičia, už sú vymodlení, už sa z toho tešíme, už sa zoznamujeme s nimi a postupne tak dieťa vypúšťam. Takže nie je to ako ten prvýkrát, že čo som bola z toho taká vytrasená, ale teraz už s takou dôverou, že idú do správnych rúk tie deti. Ako prijímajú vaše deti, tieto detičky? Ja ich berem ako naše, tak oni tiež berú to dieťatko ako naše. Berú ho ako dočasné, máme ho teraz na chvíľku, vždycky sa potešia a tešia sa aj z nových rodičov. Rovnako to prežívajú ako ja, že je to ich súrodenec. Aj sa starajú, aj opatrujú. My keď potrebujeme si vybaviť niečo, tak necháme zavarovať, takže vedia aj opatriť. Koľko ste doteraz mali detí? 6 detičiek a teraz, čo mám posledné dieťatko, tak to bude tak nastálo možno. Aj som si ju brala s tým, že som vedela, že bude u mňa. Možno, že nadlho, možno až do smrti. Jak som ju uvidela v postielke v detskom domove, tak som prežila, že je toto dieťatko, lebo vtedy akorát som odovzdala dieťa a dlhšie nebolo žiadne dieťatko pre mňa vhodné. Tak som sa modlila a vtedy som prežila, že Hospodin opatrí ovečku. A som nevedela sa už dočkať toho, že keď príde to dieťatko a keď som ho uvidela v tej postielke, tak som vedela, že toto je to dieťatko. Aj cez to, že čo už som si s ňou prežila, proste už je aj po operácii. Je mi na radosť a viem, že má byť u mňa. Povedali ste do smrti. Znamená to, že má nejaké vážne postihnutie? Má vývod, ktorý možno, že bude sa dať odstrániť, ale možno, že sa nebude dať. Dokedy bude u nás, dovtedy bude. Akože tak som ju prijala a tak ju aj bereme celá naša rodina. Čo vám to dáva, toto profi rodičovstvo?
Dáva mi to radosť, naplňa ma to. Také požehnanie cítime z toho, že veľakrát už aj ja som bola taká unavená a že si poviem, že toto už bude posledné dieťa a vždy mi manžel povie, ale nie, že ja cítim cez to požehnanie, že aby sme to ďalej robili. Ako sa môže žena stať profimamou? Musí si urobiť kurz na profirodičovstvo, no a potom napíše životopis a dá sa to do detského domova a keď budú mať vhodné dieťatko pre ňu, tak vtedy jej ponúknú.